Ahoj, ahoj, vítajte na mojom kanáli. Milí farmári, zahrajeme si Farmu Simulator 22 mapu La Coronela. A som to skolomil, ospravedlňujem sa. A skončili sme s tým, že zapriahneme si traktor. Neskončili sme s tým, pardon, s tým začíname. Ukázali sme si, že máme možno, že by sme si tam zasiali, čo by na to. A, máme to prázdne. Siačka je prázdna. Tak dobre, takto sa mi to nedá plniť. Tak musíme to naplniť cez do domácu. Doma máme odložené. Tak zaplňujeme si siací stroj. Koľko bolo, toľko bolo, toľko dalo. Dobre. Máme to doplnené. Pozrieme si a pozrieme si, čo sa dá teraz siať, pardon, repku. Tak dáme sem repku.
Teraz vyniekam. Hlad. Výhoda tohto stroja, že nemusíme obrábať pôdu. Pravda, že miestami to môže byť, že tam ostane niečo. Nedostatky tej kukurice. Snažím sa tie rohy poriadne spraviť, ale sa mi to nepodarí. Má to pomocky, ak sa nás dám tomu rohu, má to dosť zabrzdí. Viem, že sa takto neseje, týmto oblúkovým štýlom sa seje ináč. Nechce otáčať, to je tá lepšia voľba. Zasejeme si repku olejnú, aj keď